V dnešnej relácii Rybárstvo na dlani vás vítam priamo z terénu. Nachádzame sa v starom ramene Dunaja a so mňou je tu inžinier Martin Farský, ktorý je ichtiológom Slovenského rybárskeho zväzu. Hneď moja prvá otázka na teba, Martin. Prečo toto miesto a vlastne čo sa tu deje? Toto miesto je druhé z troch miest, také, kde sme si urobili základňu, to nazvime. Lebo teraz sa vykonáva vlastne veľký ichtiologický prieskum starého koryta Dunaja v súvislosti s plánovaným spriechodnením stupňa Gabčíkovo, kde by sa mal budovať rybovod do budúcnosti a pre účely teda toho biologického zadania, ako ten rybovod má vyzerať a či stačí jeden, alebo treba viacej, ono určite bude treba viacej tých rybovodov, tak sa vykonáva ichtiologický prieskum. Zároveň ale začína tento rok aj veľký viacročný projekt Life Living Rivers, ktorého jedným z cieľov je komplexné riešenie spriechodnenia celého vodného diela Gabčíkovo, vrátanie teda veľkej hrádze v Gabčíkove, novej prehrádzky tu pri Dunakility a aj stupňa Čuňovo, kde sa tento rok vlastne ladí a doľaďuje metodika ichtiologických prieskumov a následne od budúceho roka až do roku 2029 sa bude pravidelne monitorovať a robiť prieskum. A ešte taká posledná vec je, že zároveň tu konkrétne na tomto mieste je aj trvalo monitorovaná lokalita za účelom monitorovania chránených druhov rýb. Čo vlastne konkrétne tento ichtiologický prieskum sleduje? Čo tým sledujete a ako sa vykonáva? Sledujeme druhové zloženie v tom starom koryte, aby sme následne podľa zaznamenaných druhov vedeli nadefinovať parametre pre budúce rybovody. Samozrejme zároveň, aby sme vedeli nejaké druhové zloženie obsádky, ktorá tu je. Toto je v podstate prvá fáza. Momentálne lovíme výlučne sieťami, aj keď tú trvalo monitorovanú lokalitu prejdeme aj agregátom, ale lovíme sieťami a to tromi druhmi. Jedna partia, ktorá je na ramennej sústave, tá loví v zmysle európskej metodiky multiočkovými žiabrovkami a na starom koryte Dunaja lovíme tzv. Zrkadlovými sieťami, ktoré sú k tej rybe šetrnejšie, lebo zostáva v takých vakoch a záťahovou sieťou. Jasné, môžeš hodnotiť vašich pár dní, čo ste tu, alebo vlastne koľko dní už lovíte? Začali sme v pondelok záťahom, následne sme na noc umiestnili tie zrkadlové siete, ráno sa vybrali, spracovali sa ryby, urobili sme ešte jeden záťah a presunuli sa z kempu alebo z tej základne pod Gabčíkovom sem pod tú novú prehrádzku. Keďže prevážať lode by bolo, presúvať sa loďou by trvalo príliš dlho a samozrejme tie ryby by trpeli, tam bola malá šanca pri týchto horúčavách na prežitie. A preto dneska, keď tu zmeráme ryby, urobíme zase záťah a teda ten elektrolov sa zase budeme presúvať nižšie ku starej kompe v Gabčíkove, kde zase máme lokality blízko pri sebe. Preto som ešte hovoril, že prvá fáza, lebo od 11. do 15. septembra sa príde sem znovu, ale to sa bude loviť elektrolovom z veľkej elektrolovnej lode s dvomi skupinami a v rámci teda to sa bude riešiť v rámci toho projektu Life Living Rivers dvomi skupinami, ktorá jedna bude robiť denný elektrolov a druhá nočný elektrolov, ktorý je zase zaznamenáva úplne iné druhy a je to aj za účelom teda určenia nejakej diurnálnej migrácie, to znamená denná, nočná doba, ako ovplyvňuje, kde tá ryba sa nachádza, či ťahá ku brehu, nech ťahá a chytajú sa iné druhy vtedy. Jasné, a aké druhy rýb, aké množstvo sa vám podarilo teda uloviť počas tohto prieskumu? Lebo človek by si povedal, že Dunaj je plný rýb a že tam keď sa teda naťahne sieť, že to musí byť niečo strašné. Takže ako to v reále vyzerá? No, v reále to zďaleka nie je také ružové, ako by si to človek predstavoval. A vlastne tú prvú noc, z pondelka na útorok pod Čunovom, sme nachytali pomerne viacej, keby som to porovnal so všeobecne výsledkami, aké sme na Dunaji dosávali, tak priemerné množstvo rybí. Čo tam bolo také zaujímavé z tých chránených druhov kolky veľké, čo nás úplne prekvapilo, uprostred na voľnej vode je jeden teda iba kus, ale takého kilového lieňa,
2 sumce, veľmi pekné ostrieže, ku podivu, ryby okolo možno 40 cm. Ale všeobecne druhové spektrum kaprovité reofily plus nejaký ten zubáč ostriež. No ale táto druhá noc bola veľmi slabá. Lokalita nad Novou Prehrádzkou, pri takých kamenných výhonoch, tam sme aj tušili, že teraz tam tá ryba v týchto horúčavách, v tej pomalej a kľudnejšej vode nebude, alebo jej nebude toľko, tak tam boli tiež zase nejaké kolky, ale v prúde a pri brehu v podstate niektoré druhy pleskáčov, jedna plotica lesklá. Ale v tých 2 sieťach, ktoré sme mali umiestnené pod Novou Prehrádzkou v prúde, nazvime to na pličine, ktoré sme mysleli, že budú plné rýb, tak vôbec neboli. V jednej boli 2 ryby a v druhej ich bolo asi 10. A mysleli sme si, že tam že to budeme rozoberať do obeda. Jasné, a máte nejaké výstupy aj od partie, ktorá je v Ramennej? Tí vlastne včera robili jednu lokalitu. Do tej multiočkovej žiabrovky sa veľké ryby málo kedy chytia. Je taký špecifická metóda, ale ktorá vlastne je určená, certifikovaná, jak to povedať, na monitoring rybích populácií v stojatých vodách. V podstate ramenná sústava síce čiastočne tečí, ale dá sa povedať tým, že sú tam tie prehrádzky, dá sa tam dobre použiť táto metóda. Tak zaznamenali hlavne juvenily, ale hlavne kaprovitých druhov, plotička, pleskáčik a belice. Samozrejme, tých bolo hlavne najviac. Nejako zvládnuť toto všetko, obsadiť to ľudskými kapacitami, môže byť problém. Kto sa toho všetko zúčastňuje? Lebo videl som tu Maťa Šindlera napríklad, takže... No, čo sa týka vlastne, my ako rybársky zväz, by sme v budúcnosti, už od snáď budúceho roka to pôjde, mali byť tiež projektovým partnerom v rámci toho live projektu Riving Rivers. A rybársky zväz to zabezpečoval jednu vlastne lovnú skupinu. V počte 3 ľudí, respektíve dneska ešte dojdu ďalší kolegovia. A s člnom a s vybavením vlastne a hlavne so skúsenostiami z terénu na tej tečúcej vode. Zvyšok ľudí je z Juhočeskej univerzity v rámci toho live projektu, ktorí ale tiež spolupracujú aj na tom riešení spriechodnenia Čunová stupňa aj toho rybovodu, takže od nich prišlo 11 ľudí plus 1 12. A ešte sme sa dohodli, keďže je to hraničná voda, a samozrejme hranica neprechádza v tomto prípade presne stredom rieky, niekde je to bližšie pri našom brehu a aj teda z dôvodu toho, aby boli informovaní, tak sme zavolali doktora Guti Gábora z univerzity v Győri a zároveň teda informovali aj Maďarský rybársky sväz, respektíve ich rybostrážcov. Počas roka sa mi dostalo do uší informácia, že v podstate tieto rybovody, ktoré sa tu idú stavať, majú byť také, aby cez ne sa dostali aj vízy. A máme na Dunaji vízy, alebo ako je to s tými vízami? No, konkrétne to biologické zadanie rybovodu už je na svete v takej predbežnej podobe a áno, ten jeden rybovod, ktorý bude v Čunove, má rozmery a aj musí mať reálne rozmery také, aby tadiaľ vedeli prejsť veľké druhy jeseterov, konkrétne teda víza a jeseter ruský ako také cieľové druhy v budúcnosti. Lebo momentálne tieto 2 druhy sa považujú v tomto strednom úseku Dunaja za vyhnuté, ale dole vlastne pod železnými vrátami v Rumunsku ešte stále sú. Dokonca nejaké záznamy sú aj z tohto, čo náhodne môže nejaká ryba prekonať napríklad z loďou cez plavebnú komoru alebo tak, aj železné vráta, ale sú tam dvoje, takže to je naozaj tá šanca je miniatúrna. Takže vízy sú dole s tým, že na železných vrátach prebieha taký dlhodobý monitoring za účelom teda riešenia, ako ich spriechodniť tiež, ktorý platí Únia a robia to experti z Holandska plus minus multinárodná skupina, ktorá vlastne ukončila tú prvú fázu. Momentálne prebieha výpás 2, lebo vlastne pri tom zhromažďovaní dát v podstate došli oni teda k výsledku, že už niečo vedia, ale kvázi o to menej proste potrebuje sa ten výskum rozšíriť.
ale výhľadovo v budúcnosti určite sa železné vráta spriechodnia. No a čo sa týka akých budúcich aktivít Rybárskeho zväzu, pripravujeme aj projekt Interreg práve v spolupráci s Univerzitou v Győri, s maďarskou stranou, lebo je to vlastne maďarsko-slovenský Interreg, ktorý bude nadväzovať na tento projekt Living Rivers a zároveň ešte aj doplnková akcia pre ďalší live, ktorý zase rieši Univerzita vo Viedni, ktorí v rámci toho live budujú generačné stádo a liaheň na lodi, ktorá bude priamo na Dunaji. A s nimi máme predbežnú dohodu, že by sme, keďže oni majú otestované generačné ryby už jestera ruského a aj vizy, a už ich dokonca previezli z Rumunska na tú loď a budú ich v budúcnosti vytierať. A sú to otestované ryby, ktoré sú geneticky pôvodná dunajská populácia, že výhľadovo, ak ten projekt by prešiel, alebo možno výhľadovo aj z našich zdrojov, by sme od nich odkúpili nejaký plôdik v menšom počte, možno 5, možno 10 000 kusov, to sa uvidí, aké budú aj možnosti, aj naše kapacity. Do istej veľkosti ho dochovali, následne vysadili do Dunaja. A prečo toto? Aj keď nie sú železné vráta spriechodnené. Veľké estery sú dlhoveké ryby a dozrievajú do tej, vlastne tú plodnosť dosahujú až veľmi neskoro. Povedzme, keby sme sem dneska vysadili vizu, ktorá bude mať 10 cm, tak tu požije rok a jak dosiahne zhruba tých 40 cm, tak zmigruje dole do Čierneho mora. Tam bude rásť 15, 18 a o 20 rokov sa prvýkrát pokúsi vrátiť späť. A ďalších 30 rokov sa bude vrácať, alebo aj viacej. Sú to naozaj ryby, ktoré žijú 50, 60, 70 rokov. Nie je to ako u lososa, kde za 3 roky viem, či sa darí alebo nedarí. Keď momentálne vypustíme rybu, tak máme vlastne, alebo Únia, všetci, máme 20 rokov na spriechodnenie tých železných vrát, lebo skôr tá ryba aj tak nebude sa snažiť dostať hore. Až keď dospeje. Veľmi zaujímavé informácie, toto som aj nevedel a určite aj kopa divákov toto, čo nás sledujú, toto netušili, že ako to s tými vlastne vízami je, lebo každý hovorí, kedy budú vízy v Dunaji a teraz si povedal veľmi zaujímavú vec, že víza zmigruje dole, tam si požije, tam potrebuje nejaké Čierne more k tomu, aby vyžila a vracia sa naspäť, teda ak sa jej to podarí. Dobre Martin, toľko k vízám, čo plánujete ďalej, čo bude nasledovať počas najbližších dní? No a vlastne dneska ešte urobíme jeden záťah záťahovou sieťou tuna, následne ten elektrolov, zbalíme veci, presunieme sa na vlastne ďalšiu základňu, alebo teda tomu hovoríme bázu, vlastne dole do Gabčíkova, starého Gabčíkova, kde bude prebiehať to isté, čo doteraz, to znamená, popúšťame si dole lode, nachystáme si siete, večer medzi 5:30, 7:30 ich poukladáme na dané miesta. Pokiaľ stihneme jeden záťah na tej spodnej lokalite, tam je jedna taká pláž, kde by to šlo. A teda poumiestňujeme siete medzi 6:00 a 6:30, ale snažíme sa ich umiestňovať v takých polhodinových intervaloch, lebo zhruba toľko trvá potom ju vybrať a vymotať z nej ryby. Takže aby sme vždy dodržali, vyberáme ich vždy po 12 hodinách. Takže aby sme dodržali tú metodiku, tak takto sa tomu musíme venovať. A následne sa ešte presunieme, tam už viacej teda kolegovia z univerzity, ale samozrejme stále budeme k dispozícii aj my na úsek úplný koniec starého koryta až vlastne už živý Dunaj pri Sape. Možno jedna otázka na záver, taká mimo témy. Dunaj je známy obrovským výskytom komárov. Ako je to s komármi tento rok? Ako trpíte po večeroch alebo tak? No, tento rok bol taký špecifický, jak bola zima, dlho na jar, tak tých komárov moc nebolo. Následne bola totálna kalamita, to by sme tu ani teraz takto nesedeli. Ale vlastne došli suchá, tie dažde, čo boli na prelome na začiatku augusta, tomu nejako nepomohli. V podstate momentálne tá otázka je irelevantná, lebo aké komáre. Kolega hovoril, že za tie 3 dní ešte nepočul ani bzučať. Toho, ktorého majú veľmi radi, tak toho už tak zo 10 mohlo štípnúť za tie 3 dní, ale mňa asi jeden.
Viem, že sme tu naposledy, alebo nedávno sme tu s Rudom boli, riešili sme tu tiež nejakú tému v tejto ramene a tí komáre, keď nás badali, ako sme stali na hrádzi, normálne mrak za nami a museli sme točiť z auta. Dneska je to tu krásna prechádzka, vôbec žiadny komár, takže ja vám... Tuto je pekné, ale v ramennej sústave tam to bude horšie aj teraz, no tak tam to je iné. Jasné, každopádne vám želám, aby sa vám tento projekt a prieskum vydaril, aby vás netrapili príliš vysoké teploty a silné slnko a samozrejme následne, aby ste sa vyhli aj silným búrkam. No a niekedy na budúce sa opäť spojíme s tým, že ako to vlastne všetko vyšlo. Na dnes sa s vami lúčim, majte sa dobre.